svet sa asi zbláznil. Ja milovník tvrdého tréningu, vatov a tých čísiel všetkých okolo, vám idem predstaviť 5 dôvodov, prečo som sa rozhodol pre tento e-bike od Velosvetu Prievidza. Asi si hovoríte, že ja ako výkonnostný športovec lázem a mám dobrú výkonnosť na to, aby som nepotreboval e-bike, ale dlho som nad tým rozmýšľal a vďaka takému partnerstvu a dobrým vzťahom z Velosvet Prievidza, kde som sa stal takým ambasadorom, mi zapožičali tento nádherný bicykel a rozhodol som sa vám sprostredkovať takých 5 dôvodov, že prečo som sa takto rozhodol. Skôr ako prejdeme k tým dôvodom, tak predstavíme si tento bicykel, čo by som chcel najprv povedať, že vo predaní to bolo úplne parádne, bicykel som dostal presne v takomto stave, prehodil som len pedále a mohol som ísť hneď jazdiť. Čiže takto to má vyzerať, nejaký servis s bicyklom a servis s predajom, čiže isto odporúčam, chalani vám to tam nastavia vám tlmiče, sedlovku, výšku sedla a vy len prijete a idete jazdiť. Čiže to veľmi kvitujem a veľmi sa mi páči takýto prístup. A poďme k bicyklu, je to celoodprúžené levo. Čo sa týka také výbavy tohto bicykla, je tu vlastne, čo má pre mňa najväčší význam, je vpred 29 koleso, vzadu 27,5, brzdy sú tu ani neviem aké, nejaké od SRAMu, nejaký základný model a je tu na SRAME 12 kole. Ostatné ma moc nezaujíma, hodil som si sem iba svoje pedále a bicykel je pripravený jazdiť, čiže to by bolo také špecifikácii. Ono, isto nájdete veľa recenzií, kde o tom ľudia rozprávajú, že aký to má výkon a neviem čo, ale od toho som tu ja aktuálne není a idem vám povedať, prečo som sa rozhodol pre tento skvelý bicykel. Ja ako človek som nikdy nebol proti e-bikom, v podstate moji klienti na tom trénujú a to je jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodol to vyskúšať a sprostredkovať vám môj pohľad na to, čiže prvým dôvodom, prečo som sa rozhodol vyskúšať e-bike, je, že veľa mojich klientov, hlavne z jazdári ako Maťo Knapec a Rasťo Baránek, na tom trénujú a potrebujem pochopiť trošku aj ten princíp tréningu na tom e-bike, že či sa fakt dá na tom tak vymačknúť, ako oni hovoria a ako hovoria čísla z tréningov. Takže to je hneď prvý dôvod, prečo som sa rozhodol takého trénerského hľadiska. Druhým dôvodom je manželská pohoda. Lebo vždy, keď sme chodili s manželkou na bicykel a ona mala obyčajný bicykel, ja som mal obyčajný bicykel, tak reálne sme obidvaja trpeli. Teraz pekne manželke len prehodím pedále a pôjde na tomto bicykli a ja si môžem dať s ňou takú ľahkú vytrvalostnú jazdu. V podstate mi ešte bude utekať a obaja budeme spokojní. To je taký druhý hlavný dôvod. Tretím dôvodom je regenerácia a taká super kompenzácia po náročných tréningoch alebo vo voľných dňoch. Vždy, keď som mal voľný deň alebo taký ľahký deň, tak som vybehol na horák a vždy ten horský bicykel sa tuto v týchto miestnych kopcoch zmenil na dosť kvalitný tréning, čiže boli tam krátkodobé šprinty, lebo tu tento profil, ktorý tu máme na okolí, poskytuje veľmi nádherné scenérie, ako môžete vidieť, ale je tu strašne veľa prudkých stúpaní a prudkých klesaní. Samozrejme sú tu aj svažnice, ale tam, kde ja chodím jazdiť, že kde viem, že není veľa medveďov, tak je to buď prudko hore, alebo prudko dole a veľakrát ten regeneračný tréning nesplnil ten účel. Tuto, vďaka tomuto EVU, to bolo na prvej jazde úplne neskutočné. Držal som si pekne tých 200 W a išiel som regeneračne a stále vlastne ten výkon bol taký, aký som chcel. A či som išiel do kopca alebo po rovine. Čiže
regeneračné jazdy a také vytrvalostné jazdy úplne sú skvelé na toto. Ďalším dôvodom je taká nácvik vlastne tej kadencie alebo nácvik takého flow, lebo ten bicykel vás vlastne núti ísť v podstate tak stále plynul a núti vás šlapať. Čiže taký kadenčný záber, ako robia cyklisti, že idete stále okolo vyše 90 otáčok za minútu, keď samozrejme šlapete, dá sa tam ísť pekne silovo, že 80 a ten motor vám veľmi pomáha, ale ten bicykel vás, keď ste niekde na traili alebo niekde núti stále šlapať a máte pekne plynulý záber a to sa potom odzrkadlí podľa mňa do budúcna aj na horaku, aj na cestnom bicykli, že tie nohy budú roztočené. Čiže chodieval som veľa takých kadenčných úsekov, že na horskom bicykli aj na cestnom, že typické kadenčné také intervaly a toto v podstate nahradí. A posledným dôvodom je, že žijem v Rajskej doline a veľmi rád objavujem tieto veci tu naokolo a nové veci. A vďaka tomuto levu budem mať znova taký širšie spektrum možností, lebo vždy, keď som išiel na horák, tak som si povedal, že tam jedne, lebo tam je prudký kopec, že nechce sa mi tam teraz dúpať. Teraz bez problémov tam vyjdem, môžem vyjsť na iné traily a bude to v podstate viac také adventure, že budem viac v prírode a viac tá psychohygiena, čiže ten bicykel mi splní to, čo očakávam od športu a od regeneračných dní, že dá mi radosť, pretočím si nohy, čiže prekrmím sa a keď pôjdem so ženou, obidvaja budeme spokojní, keď pôjdem sám, budem ja sám spokojný a pochopím hlavne princíp tréningu na e-bike a môžem to potom ešte lepšie špecifikovať a individualizovať chalanom. Mám za sebou už jednu jazdu na tomto bicykli, ktorá vyzerala takto a takto vyzerali moje dojmy z tej jazdy. Bol som úplne nadšený a šťastný, čo som dlho nebol, taktože zo športu šťastný. Takže pozri to. Šťastnejší z pohybu som asi dlho nebol. Úplne prvé dojmy z tejto rakety, ktorú mám zapožičanú na test, sú také, že neskutočné. Ja som fakt šťastný. Kokšo, to je presne to, čo očakávam od horského bicykla. Že je človek v prírode, maká, valí, užíva si to a všetko, úplne to, ten bicykel ide, drží, je bezpečný, reálne ani necítiť, že je taký ťažký. A ja neviem, od rajca mám za sebou prvú pol hodinu na tom a od rajca som nešiel pod 220 W, človeka to núti stále šlapať, tep stále okolo 110-130, čiže pekná zóna 2 a valím. Fakt som takto dlho šťastný nebol asi a idem si to ešte užiť a bližšiu recenziu si spravíme potom, ale takto vyzerá asi šťastie, ja neviem. Wow. Úplne v rýchlosti a v skratke, že čo som zistil počas prvej jazdy s týmto bicyklom je, že oproti mojim XCO bicyklom, čo som mal, tak je to v teréne a v technike úplne neporovnateľné. Normálne nechápem, že jak sa ten bicykel správa a že tým, ako som si vycibril techniku na tom XCOčku a na tých ľahkých malých zdvihoch, tak toto vám odpustí skoro všetko oproti tomu. Tým, ako je ten bicykel ťažký, tak absolútne nemám pocit na trailoch ani na vyšlapoch, že je ťažký. Tým, že ako pekne idete ten výkon stále, tak je to mega. A ďalšia vec je, že pekne je tu wattmeter. A mám to naparované na Garmina Edge a ukazuje to stále waty. Včera som išiel tú prvú jazdu a prvých 45 minút som mal normovaný výkon 230 W, za tú hodinu a pol som mal okolo 200 W a stále ma to nutilo pekne šlapať, čiže úplne paráda. Išiel som síce len na 20% baterke a vydržal som na tom hodinu a pol, čiže v podstate ja som ani tie režimy vyššie ako eko nepoužil. Takú nevýhodu, čo v tom vidím, je, že nedá sa tu, aspoň som nezistil, že by sa tu dala zamknúť vidlica, tak keď trošku sem ísť zo sedla, tak to dosť prúži, ale to zniesem na takéto jazdy. Čiže toto by boli dojmy z mojej takej prvej jazdy. Nejako človekovi, ktorý hľadá dobrodružstvo, zábavu a chcem si oddychnúť na tom bicykli, tak to aktuálne bude splňať tú podmienku, tie podmienky, ktoré očakávam od toho a absolútne mi je jedno, že tam budem mať v strave e-bike, keďže ja si budem užívať ten šport a vydržím na to a udržím na to dlhšie aktívneho a mentálne hlavne sviežeho na tie ťažké tréningy na cestnom bicykli a na ceste, kde to budem drtiť tie vaty. Takže evo a ideme testovať. Ak ťa bližšie zaujíma tento bicykel alebo iné modely od
alebo iné modely týchto elektrobicyklov, tak nezabudni pozrieť chalanov z Velosvetu, poprípade ich tam navštív. Povedz, že si sa dozvedel o nich odo mňa, isto tam dostaneš aj nejakú zľavu, alebo aspoň kávu ti urobia. Takže čaute!